V relácii Ide o pravdu vítam ministra životného prostredia Jána Budaja, nominanta vo vláde za hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Vítajte. Ďakujem pekne. Nahrávame tesne po rokovaní, poslednom rokovaní vlády. Vyzeralo to dosť dramaticky, bolo prerušené kvôli koaličnej rade. Téma bola platy učiteľov. Vieme, že v stredu teda sa učitelia chystajú aj do ulíc v hlavnom meste. Platy nakoniec vláda rozhodla sa zvýšiť. Všetci boli za, pán minister? Áno. Áno, ja si myslím, že to je dobré rozhodnutie a budú aj ďalšie, verme, že konzenzuálne. To znamená, že koalícia opäť spolu? SAS sa opäť vrátila? Táto koalícia je oveľa otvorenejšia, než boli minulé, čiže vidíte všetci tie konflikty, aké sú v politike prirodzené. Každý si obhajuje svoju agendu, chce byť za dobrého pred svojimi voličmi. Nemalo by to nikdy prekročiť takú medzu, kde by bola poškodená verejný záujem a v tomto prípade je ním podpora vzdelávania. Veľkým problémom koalície, pýtam sa preto, že ste jeho súčasťou, je momentálne protiinflačný balíček, ktorý vrátila prezidentka do parlamentu. Je to doslova srdcová záležitosť vášho stranického šéfa Igora Matoviča, ale momentálne to má zádrhel v tom parlamente, pretože na prelomenie veta prezidentky treba 76 hlasov a to Igor Matovič nemá a snaží sa hľadať možno vo vodách extrémistov a fašistov. Čo vy na to hovoríte? Lebo vy v týchto veciach ste mali dosť jasný postoj. Vám to neprekáža? Igor Matovič ma uistil aj na rozhovore, ktoré sme mali v posledných 48 hodinách, že on medzi fašistami žiadnu podporu nehľadá. Pointa toho je, že nikto v koalícii nevyužil právo veta, mohlo využiť povedzme pán Sulík, ktorý nechce hlasovať, ale ho nevyužil. Čiže to umožňuje predkladateľovi, aby ho dal do parlamentu. A tak, jak v každom parlamente môžu sa nájsť hlasy na rôznych stranách, rôzne koaličné návrhy podporovali strany, aj strany opozície, aj strany koalície. To ale neznamená, že týmto chcem povedať, že nejak mením svoje postoje k spolupráci s extrémistami. Som presvedčený, že ani Olano, ani Igor Matovič nemajú spolupracovať s extrémistami. A verejne na poslaneckom klube som povedal, že ak by k tomu prišlo, že by napríklad vznikla akoby menšinová vláda s podporou fašistov alebo extrémistov, tak určite bezo mňa ja v takej vláde nebudem a odídem. O tomto sa možno aj uvažuje v klube Olano, keď hovoríte? Alebo hovoríte vy za svoju alternatívu? Ja som presvedčený, že o tom nikto neuvažuje, ale ako politik, ktorý už niečo prežil, si predsa pamätám, že napríklad Dzurindova vláda, tretia, mala de facto menšinovú podobu posledný rok po odchode Ivana Šimka, alebo dva roky dokonca, dva. A bola de facto menšinovou vládou s podporou HZDS. Bol to veľký paradox, že dodnes sa vyšetruje podozrenie skupovania hlasov poslancov a je samozrejme ten odiózny záznam Gorila, ktorý je z tohoto obdobia, ktorý hovorí o rozsiahlej korupcii. Ak hovoríme neskôr, že Fico z tej korupcie urobil štátny systém, tak ale priznajme si, že na zázname Gorila je príšerný obraz a predovšetkým sa týka garnitúry vlády Mikuláša Dzurindu. Nie som tomu naozaj rád. Bola to garnitúra, o ktorej sme si všetci sľubovali veľmi veľa. A ja som v prvej vláde, počas prvej vlády Mikuláša Dzurindu bol poslanec, ktorý ale žiaľ už vtedy musel niektoré veci vyjadrovať opozične a kriticky, pretože ten návrat mečiarovských metód začal už za prvej vlády Mikuláša Dzurindu a za druhej dosiahol tú goriliu podobu, nazvime to tak. No a tá druhá už dovládla vlastne s podporou HZDS. Čiže nastal obrovský paradox. Ten muž, ktorý hovoril, že Mečiar má krvavé paprče, a teda mal, veď všetci vieme, a chodievame pripomínať vraždu Remiáša už koľké roky a voláme po pravde a spravodlivosti, tak zároveň, keď prišlo isté na isté, tak sa
zmieril vlastne s tichou koalíciou z HZDS, s tým istým Mečiarom. Tak v žiadnom prípade by som nechcel sa dočkať, že by táto koalícia, ktorá je nielen antikorupčná, ale je samozrejme aj prodemokratická a protiextrémistická. Lebo extrémizmus nám za Fica rástol. On sám podporoval strašenie s migrantmi. Veď jeho posledný volebný úspech vznikol vyslovene strašením migrantmi. Nikde žiaden migrant, ale pred voľbami celé mesiace nebolo iných správ, všade bolo strašenie migrantmi. Či to boli oligarchické televízie spojené s Robertom Ficom, alebo iné médiá, alebo aj verejnoprávna televízia, ktorá dodnes je poznačená s politizovaním z tejto 12-ročnej éry Roberta Fica. Vráťme sa k Olano. Vy hovoríte, že vám Igor Matovič slúbil, že nebude... Nielen mne Igor Matovič verejne povedal, nechce byť závislý od hlasov fašistov, že nechce byť závislý a nikdy nebude a to je pre mňa ale naozaj musí hľadať hlasy, dôležité. Dal si týždeň na to, aby ich našiel. Čo, ak ich nenájde, čo urobí? Tak aj to vám povedal? Pre všetkým sa rokuje určite vo vnútri klubu alebo vo vnútri koaličných strán. Opakujem, mne prislúbil, že žiadne rokovanie a on teda ani nepovažuje to, čo sa udialo v minulosti za žiadne dohody ani rokovania. Rokoval s pánom Beluským, to som priznal. No, on to vidí svojím pohľadom. Ja bych to iste neurobil. Viete o mojom vyhlásení, že s fašistami tak povedia za ne na toaletu. Slovenská politika mala zaizolovať a proste odmietnúť antidemokratov, keď sa dostali do parlamentu, tak sa aj tak k ním chovať. Lebo oni, ich úspech znamená zničenie našej demokracie. Kde máte tú hranicu, kde by ste už nerešpektovali to relativizovanie týchto vecí? No opakujem, ak by vznikol prax, ja myslím, že to by urobil nielen Jan Budaj, ale mnohí iní členovia vlády. Ale nehovorme o tej možnosti, pretože zatiaľ zdá sa, že vonkoncom nehrozí. Čiže ak by vznikla menšinová vláda s podporou extrémistov, určite v takej vláde nebudem. Ak by bolo prelomené veto na budúci týždeň s podporou fašistov, veto prezidentky v prípade ktorýkoľvek zákon môžu podporiť aj opozičné strany. Opakujem, ak by to bolo mimo rámca koaličnej dohody, ale nie je to. Pretože koaličná dohoda dávala možnosť koaličným partnerom vetovať položenie toho zákona do parlamentu. Ak to ani Richard Sulík, ani ďalší koaliční partneri nevetovali, tak Igor Matovič má plné právo to do parlamentu predložiť. A tak, jak pri iných zákonoch, môže za to hlasovať kdokoľvek. Čiže, ak protiinflačný balíček, prelomenie veta prejde tak, že koalícia síce nebude mať tých svojich potrebných počet hlasov, ale pomôže jej extrém a fašisti, tak to nebude prekročenie. Nebude to prekročenie koaličnej zmluvy a nebude to rozbitie koalície. Bude to incident, ktorý je nemilý, ale ktorý by mal týchto mužov, ktorí dnes na seba prevzali zodpovednosť, že prevedú Slovensko zo štátu oligarchického únosu, ktorý ešte stále to Slovensko má do veľkej miery v pazúroch, prevedú k právnemu štátu. Pre všetkým tieto politické strany, lídri tých politických strán si z toho môžu zobrať určité ponaučenie. Ako sa vám pozdával výrok Igora Matoviča, že urobili ste zo mňa žida 21. storočia? A tak to by som nekomentoval. Matovičová komunikácia je špecifická, ja som sa k tomu už x-krát vyjadroval. Svojím spôsobom médiá hrajú jeho hru, bulvarizujú sa tie médiá namiesto, aby sa venovali možno serióznejším veciam. Ale táto veta je jasná, ten výrok je jasný. On vyjadril svoj pocit, čo mám o tom povedať. Nekomentujem. Poďme k vašim témam. Ide čas dovoleniek, musím začať medveďmi, pretože ste vo veľkom spore. Milo, ste ma prekvapili.
pretože ste vo veľkom spore s mnohými takými regionálnymi združeniami, ktoré hovoria o tom, že medvede sú premnožené, že nič s tým nerobíte a že dokonca už ohrozujú turistov. Napríklad v deň, keď toto nahrávame, vyšla aj správa, že už nie len v podhorských a horských oblastiach, ale pri Nových Zámkoch videli medveďa. Čo budete s tým robiť? Nič. Budete chrániť zviera? No vôbec nie. Žiaden minister predo mnou s týmto problémom nič nerobil. Pozor. Vydávali určitý počet výnimiek, ale konali v rozpore s platnými zákonmi. Na to ľudia došli a od roku, myslím, 2018 už nebola možná žiadna výnimka, lebo všetky súdy zrušili. Od roku 2018, čiže za pána Sojmoša, sa prakticky absolútne pichla hlava do piesku a ministerstvo životného prostredia, ale aj ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré má pod sebou polovníctvo, nerobili nič. A pritom už sa vrcholili problémy, ktoré vznikli dlhoročným prekrmovaním, doslova prekrmovaním všetkej lesnej zvere. Však my máme šialené nadstavy raticovej zvery. Máme šialené nadstavy, teda najmä diviakov, ktoré sú ešte aj nositeľmi afrického moru ošípaní. Keď som nastupoval za ministra, tak prosím vás, tu na východnom Slovensku, tam v tom malom rožku, kde si pri Rožňave prvý okres zasiahol africký mor ošípaných a pán Mičovský, vtedy čerstvý minister vnútra, na prvom rokovaní vlády upozorňoval, že musíme urýchlenie urobiť opatrenia, mieril tým samozrejme najmä na slovenské polovníctvo, musia dostať nejaké výhody, nejaké impulzy, aby preboha, lebo Maďarsko trpí týmto africkým morom, tisíce zvierat muselo byť utratených v Maďarsku. Nesmie sa nám to stať na Slovensku. Keby ste dnes videli mapu, celé Slovensko je prevalcované. Akurát tu na západnom Slovensku v týchto niekoľkých krajoch, povedzme na úrovni Váhu, kde si tam, možno medzi Váhom a Hronom, sa zatiaľ to šírenie zastavilo, ale z juhu je už až po Polsko. Bez pochyby je tento africký mor ošípaný už aj v Polsku. Minulý rok sa museli utratiť 10 tisíc kusov odstavčiat, aj veľkých kusov, pričom v produkcii bravčového mesa sme prudko poklesli, pretože africký mor ošípaný. Jednoducho, jedným z problémov je, že polovnícky systém, aký sme zdedili, ten socialistický model takého ľudového polovníctva, skombinovaný teraz s ranným kapitalizmom, kde tí oligarchovia postupne si prisvojili veľké revíry, lenže oni majú záujem len o trofeje. Oni si idú zastrieľať tu i tam. To teda 100 000 divých svíň nezastaví. No a pokiaľ ide o medvede, ja sa hneď k tomu dostanem. Pri medveďoch takisto dlhé roky sa predošli ministri aj pôdohospodárstva, aj životného prostredia mlčky prizerali tomu, že sa prikrmuje. Prikrmuje sa, hoci sú absolútne teplé zimy a tu naozaj žiadnemu druhu lesnej zvere nehrozí vyhubenie od hladu. Vy hovoríte o nelegálnom prikrmovaní dokonca. No, ako tie ministerstvo? Zákony sú veľmi šmiklavé, viete. Čo je legálne? Polovníci majú svoje dokonca, výklady. Dokonca, že za tým môže byť istý biznis? Svoje, no samozrejme, že je. Samozrejme, hneď vám to vysvetlím. Polovníci majú svoje výklady, ale pritom v zákone je veľmi jasné. Prikrmovať sa môže len, keď prichádza k nejakému ohrozeniu toho chovu. No ale kde tu? Veď tu sú také zimy, že sa tu na týchto našich areáloch pasú zvieratá ešte aj v zime. Takže prečo sa vlastne deje to prikrmovanie? No má to neuveriteľne rozsiahlý kontext a ja teda môže to byť aj trestná fascinovaný činnosť? Som to naštudoval. Napríklad má to aj ten kontext, že na Slovensku sú už reťazce obchodné, ktoré disponujú takými množstvami potravín po záruke, s ktorými sú celkom radi, ak si ich nejaký polovný revír zoberie, ako sa v minulosti nedalo ani snívať. Tonu tatraniek, ktoré vysypete niekde
No, polovníci majú tézu, že veď bojujeme s diviakmi, tak nakúpili sme mrkvu, tatranky, repu, kukuricu. Nakúpili sme kvôli diviakom. No ale prosím vás, ako sa asi majú tie medvede chovať? Že tam je tabuľka, že len pre diviaky? Veď ten medveď je král Karpatských hôr. Ten keď príde a on má mimoriadny čuch, med zacíti najmenej na 10-12 kilometrov medveď. On keď zacíti potravu a príde k tej kope mrkvy, tak len raz mávne labou a všetky zvieratá ho pustia, samozrejme. Čiže prekrmovanie a prikrmovanie medveďa nemalo nikdy v slovenskej minulosti taký rozmer. No a my sme aj zistili hlavné ohnisko, ktoré sa ukazuje, že je na Polane. Aj za účasti ochranárov prírody, z ktorých sa medzičasom vlastne stali polovníci a biznismeni v oblasti prírody, akoby, pretože sa tam rozmohlo nielen strieľanie, ale už aj fotenie ako biznis, tak pomáhali tomuto prikrmovaniu. Samozrejme, že tí polovníci to dávajú k svojim posedom. Dávajú to čoraz bližšie k dedinám, aby nemuseli ďaleko za nimi chodiť. No a to isté robia aj fotografi. Títo vlastne nová, viac menej neevidovaná živnosť a to je sprevádzanie nejakých ľudí za účelom odfotografovania. Inak veľmi ušlachtilá vec, len mala by byť profesionálna. Na Polane teraz napadli dvojicu, napadla medvedica dvojicu fotografov, ktorí boli zamaskovaní špeciálnymi maskáčmi s takými listami, keď máte na sebe takú sieť, a ktorí sa veľmi ticho zakrádali po lese a aké prekvapenie, počas jarnej ruje vyrušili mláďa, medvedice, a tá sa dorútila brániť to mláďa a jednému z nich poznačila tvár, veľmi nemilo, veľmi vážne zranenie. Čiže ukazuje sa, že práve Polana za posledných 20 rokov mala 53 odstrelov za celých 20 rokov. Predstavte si celé Slovensko. Môže to prikrmovanie viesť lokalita. Aj k takému vynútenému odstrelu? Môže to byť aj toto cieľ? To prikrmovanie bolo za týmto cieľom. A predošli ministri na Polanu špeciálne vydávali povolenia. Celá partia smerákov, môžem veľmi jasne a otvorene povedať, si z tohoto urobila strelnicu a urobila si z Polany nový experimentálny druh výkrmu medveďov. A viete, keď sa v tom chove, kde je niekoľko desiatok jedincov, vystrieľajú alfasamci, lebo oni hľadali trofej, strelici chceli toho najväčšieho medveďa. No veď nebudete mať niekde na chate kožušinu z mláďaťa. No len viete, nikdy ani v minulosti naši predkovia v Karpatoch nehubili tieto alfasamce. Tie alfasamce sú potom nahradené takými podradnejšími samcami, ktorí ale schádzajú, už idú k tej dedine, sa úplne inak chovajú. Celá tá skupina medveďov naozaj, tak sa zdá, a hovoria mi to aj odborníci, môže byť redukovaná, ale iným spôsobom. To naozaj musí byť vedecký spôsob, nie trofejný lov. A preto sa zdráham vrátiť tieto feudálno-bolševické spôsoby, ktoré za Fica sa stali doslova kultúrou. Však nie je náhodou, že aj on svoje politické rozhovory viedol na polovníckej chate, prenajatej od štátnych lesov za nejaký bagateľ. Takto to presne bolo. Štátne lesy sú najväčší štátny podnik, si treba uvedomiť, s najväčším majetkom, ktorý majú skoro nulovú kontrolu a kde, keď nejaké kontroly prišli, tak jeden za druhým obvinenia fičali. To je podobné, jak Poľnohospodárska platobná agentúra. Podobná firma, takže čo s tým budete robiť? Ktorá priamo láka k zneužívaniu. Ide čas dovoleniek, ľudia sa obávajú, no, turisti. Pozrite, na Slovensku nepribudlo za posledné 10 ročia dokonca ani incidentov. My tie štatistiky máme. Priemer napríklad v 80. rokoch, čiže ešte pred novembrom, bol okolo 9 incidentov s medveďmi ročne. Niektoré veľmi bolestivé, mrzačiace a tak ďalej. Medveď je naozaj karpatská šelma.
Nie je to nič, čo by som chcel bagatelizovať. Ministerstvo je plne presvedčené, že treba na prvom mieste chrániť obyvateľov podhorských obcí. Preto sme prišli s obrovským programom, na ktorý máme prostriedky aj z plánu obnovy, aj z európskych fondov za vyše 50 miliónov. Ponúkame obciam, napísali sme každej obci, ktorej bol kedykoľvek v minulosti výskyt medveďa. Aké opatrenia chceme urobiť na minimalizáciu kolízií a zároveň posilňujeme zásahový tím, ktorý bude profesionálne, nebude likvidovať trofejných samcov, aby sa rozpadol celý ten chov v tej lokalite. Budeme znovu dávať pozor, kde sú tie zverochody, ktoré sú potrebné. Na Poláne napríklad ešte aj domáci ako si súhlasili, že čo ušetríme a jeden zo zverochodov, čo bol naplánovaný, sa nepostavil. Teraz je tá lokalita de facto ostrovom, kde tie zvieratá nemajú ísť ani doprava, ani doľava a ktoré sú neustále prikrmované. Aj túto zimu, ale prosím, v tonách. Tu nehovoríme, že niekto priniesol 3 mrkvy. Tu hovoríme, že priniesol 3 nákladné auta. Do jednej lokality, ktorá je uzavretá ako jedna veľká klietka a z ktorej to zviera nemá kam odísť. A nakoniec, prečo by odchádzalo, keď je prikrmované? Viete, medvede nám odučili od prirodzenej stravy, lebo za vraj sa dávalo 300 eur za 9 000 za to veľkého samca. To je, myslím, 30 eur za kilo. Že keď si strelíte 300-kilového medveďa, tak 9 000 eur inkasovali polovníci alebo tí, ktorí to sprostredkovali. Pozrite, ja nemám políciu, ale pravda je, že polícia ma informovala, že žiaľ, tak, jak to bolo aj v 19. storočí a jak to je aj v 21. storočí, ešte stále. Najčastejším envirozločinom na Slovensku je pytliacu. Čakali by ste odpady, že ľudia sú neporiadní. Áno, sú neporiadní, ale pytliactvo suverénne víťazí. Sú to najčastejšie trestné činy v oblasti envirokriminality rok čo rok po sebe. Čiže zápasíme tu naozaj s protiprávnou činnosťou pytliakov, s podľa mňa absolútne nezodpovednou činnosťou niektorých pracovníkov štátnych lesov, ktoré dovolujú prikrmovanie. Štátne lesy dokonca majú tabuľky poplatkov za fotenie medveďov. Oni sami prevádzku, pritom chcem vidieť tú kvalifikáciu. Potom sa zoberú dvaja ľudia na prechádzku, ako sa to stalo teraz na Polane, a príde k napadnutiu medveďa. Čiže odkiaľ vari medvede vytvorili tieto podmienky? Oni začali predávať svoj odstrel? Oni začali predávať svoje fotografovanie? Oni sami sa prikrmujú? No tak to musíte zastaviť nejakým spôsobom, všetko, alebo obmedziť. To všetko vytvorili ľudia. Lenže zodpovední, čestní polovníci zatiaľ, tak sa zdá, neprevažujú tieto hlasy. Ja verím, že v tej mase polovníkov je ich drvivá väčšina, no ale polovnícku komoru vedie bývalý poslanec Smeru a neprevažuje sebareflexia, že nesú zodpovednosť za tento stav, ale naopak, výhovorky, to všetko iní za to môžu. Ako môže ochrana prírody za to, čo sa deje na Polane? Ešte raz to pre vašich poslucháčov a divákov zopakujem. 53% všetkých odstrelov za posledných 20 rokov sa len v tejto jednej lokalite deje. Však to je strelnica. To je výkrmňa a strelnica medveďov. A tí ľudia, ktorí žijú v tých obciach dotknutých, to im zabudli povedať organizátori tohoto, že viete, vy žijete na strelnici. My na nej zarábame a vy na nej žijete. Ak my budeme strieľať 50 medveďov ročne, tak možno, že stihneme postrieľať tak, že vás to nebude obťažovať. Ale keď sa ukázalo, že ten odstrel je nezákonný, keď riadne slovenské súdy, to nebolo ministerstvo životného prostredia, súdy uznali, že to, čo vydával minister Sojmoš, povolenky, sú nelegálne. Tak sa odstrel zastavil. To nebol moje rozhodnutie.
Medveď je chránený celoročne už dlhé roky a výnimky, ako ich vydávali prerušili ministri, boli protiprávne. Čiže zanechali nám poriadne bahno, zanechali nám prekrmené a zničené medvede. Jedni chodia do kontajnerov, druhých krmia priamo lesáci. Kontajnerové medvede sa podarilo osobitnému týmu, špeciálnemu týmu Medveď, ktorý máme pri štátnej ochrane prírody, významne by som povedal zmenšiť. Za posledný rok sme zastrelili 7 medveďov, ktoré už boli nenávratne skazené. Ten špeciálny tím s nimi naozaj má istú procedúru. Najprv ich plaší, označí ich farebnými farbami, takými strelami, ktoré zanechajú farbu, aby vedeli, či ten medveď kade ide, či sa vráti, koľkokrát sa vráti. Ak je zrejmé, že už stratil úplne plachosť a že chodí do intravilánu, tak toho medveďa okamžite dávame preč schovu. A budeme to robiť aj v prípade to, čo hovoríte, že ľudia hlásia v obci alebo tak ďalej. Ale viete, robiť aféru z toho, že v Karpatoch niekto v lese videl medveďa. A kde má byť ten medveď? Na železničnej stanici? Však aj za našich predkov tam tie medvede tak boli. Tak nové zámky sú trošku inde. Ako... V poriadku. To naznačuje, že naozaj sa medveď dostáva ďalej, než je tých 365 obcí karpatských, ktoré sme identifikovali ako tak povediac tie, ktoré sú v kontakte s touto šelmou. Potom treba telefonovať zásahovému týmu, ktorý naozaj preskúma, že či išlo o putovanie medveďa, lebo zase viete, zvieratá, my o tom ani netušíme, lebo spíme, ale tie zvieratá cirkulujú. K nám príde medveď z Ukrajiny a nepýta si pás ani žiadne povolenie. Tento karpatský pás, ktorý vlastne my sme na jeho závere a na jeho južnom svahu je vlastne celé Slovensko, ten karpatský pás v ňom voľne cirkuluje podľa odhadu zoológov zhruba 7 tisíc medveďov. A keby sme rovno my všetky vystrielali, tak ich miesto zaujímu rumunské medvede. To je samozrejme. To miesto by nezostalo voľné. Tieto medvede, ale keď majú na to nejaký ich prirodzený dôvod, tak naozaj sa môžu vybrať kamsi. Keď štátna ochrana dávala na také náramky, alebo ako to nazvať, s vysielačkou, tak mali sme prípad medveďa, ktorý naozaj sa ocitol až v Maďarskej republike. Otočil sa, popozeral si to tam a rozhodol sa, že bude žiť radšej na Slovensku. A v bezpečí sa vrátil na svoje pôvodné pôsobisko. Sú medvede, ktoré chodia do Poľska, samozrejme. To je oveľa častejšie, lebo s Poliakmi zdieľame veľhory Tatry a máme dlhú hranicu. Takže chcem povedať, že to, že zviera je schopné tranzitovať po krajine, to ešte neznamená nič mimoriadne. My sa musíme všetci naučiť, pokiaľ nechceme vyhubiť teda všetky šelmy, to je vlk, rys, medveď, musíme sa naučiť s nimi žiť, tak ako vedeli s nimi žiť naši predkovia. A len vďaka tomu sa nám zachovali. Inak by sme už tú krajinu mali prázdnu. A keby tí naši predkovia boli chceli vykantriť všetky tieto nádherné zvieratá, boli by to mohli urobiť. Ale vedeli veľmi dobre, že keď tu budeme mať vlka, tak nebudú tie diviaky v takých množstvách. My sme sa spoľahli, že polovníci to urobia. Viete, ja ako člen vlády som hlasoval za to, aby polovníci mohli strieľať nočnými puškohľadmi, čo je vojenská technika. A medzi nami v tom svete takého lovu a polovníctva sa to nepovažuje za kdovijaké rytierstvo uloviť zviera, keď máš vojenskú techniku. Odhlasovali sme pre nich 5 miliónov eur, aby mali chladničky, mrazničky, aby to meso aspoň trochu sa naučili využívať. My máme de facto v prírode také nadstavy raticovej zvere, že by sme mohli byť mega vývozca a u nás by na pultoch mali byť nádherné rezníky z tohoto naozaj kvalitného netukového mesa, ako je jelenie, danielie,
divých svíň a tak ďalej. Ale túto zložku štát nikdy nezvládol, nezvládli ju ani polovné združenia a zostalo to len na tej úrovni, by som povedal, doslova feudálnej, zastrelici trofejného jelenia. Mimochodom, viete, to extrémne prekrmovanie. Jeden z hlavných dôvodov, ako mi vysvetlili samotní polovníci, že vieš, no keď ja nebudem dávať stále nové pochúťky a viac, tak ten veľký 12-torák odíde k susedovi. Lebo ten sype viac. A toto zrúdne súťaženie, naozaj absolútne bláznivé, krmí aj medvede. Veď sa opakujem, keď ten medveď príde k tej kope potravy, tak chcem vidieť, aké jelenie alebo srnky mu zabránia, aby on sa nakrmil. Čo vari tam dávajú teda medveďov rečov nejakú tabulku. Čiže zároveň, jak nezmyselne súťažia v krmení tej raticovej zvere, tak samozrejme, že hlavným spotrebiteľom je ten najsilnejší a v tom revíri tým najsilnejším je medveď. Ešte by som krátko chcela jednu tému, ktorá je aktuálna, môže zasiahnuť významne aj verejnosť. A vy síce chystáte zákon od júna, je to aj v rámci plánu obnovy, je to novela zákona o odpadoch a je to možno zásadná vec pre developerov, ale aj fyzické osoby, ktoré idú stavať domy a tak ďalej. Idete úplne nový systém zaviesť, čo sa týka stavebného odpadu. Aby neboli ľudia prekvapení, že sa musia na to teda pripraviť. A síce poprvé chcete čo najviac materiálu získať, aby sa dal zo stavieb ešte pri demoláciách použiť ako recyklovaný materiál. A poďalšie budete veľmi prísne dávať pozor na to, kde sa veci z tej stavby ukladajú, ako sa likvidujú a tak ďalej. Dokonca sú tam dosť vysoké pokuty. Myslíte si, že toto ľudia pochopia? Môže to ale aj zdražieť celú stavbu? Môže to zdražiť tie byty, ktoré sú už dosť teda drahé? Neobávate sa tej negatívnej reakcie? Určite developeri sa na toto nech nevyhovárajú, pretože pravda je taká, máme vypočítané na kauze 1000 domov, lebo nevieme teda, koľkých by sa to mohlo týkať, a tak sme si povedali 1000 priemerných stavieb. A máme jednoznačne preukázané, že aj pri doterajších cenách odpadu, aké boli doteraz, to bolo 7, respektíve 8 eur za tonu na skládku, tak zarobia tí developeri na tomto zákone. 100%. No lebo menej zaplatia. Menej zaplatia, lebo tento materiál bude predajný. Tento materiál bude recyklovaný. Lebo tento materiál, budú mať si námahu. No počkajte, vy si uvedomte, doteraz sme tu mali zákon, že vy keď pri veľkej stavbe napríklad, alebo aj pri rodinnom dome, vykopete zeminu, ktorú potrebujete vykopať kvôli pivniciam, kvôli garážam a základom, tá všetka je považovaná za odpad. Tá čistá, absolútne nezávadná zemina. Je a vy, pravda, že vy to meníte musíte, v tomto zákone? No samozrejme, a vy ju musíte odviesť na skladku. Tie tony zeminy zaplatíte po 7 eur, no tak to sme odstránili. Nebudú nič platiť. Kto by takúto zeminu nevyužil znovu? Drtené tehly, drtené škrydle, to je materiál, ktorý vznikol za veľkých energetických nákladov. Ja som presvedčený, že naše deti už budú mať príbytky predovšetkým z iných materiálov. Nechcem odhadovať, či drevodomy, ale asi áno. Hej. Sú osvedčené, dajú sa z nich robiť naozaj pasívne domy a budú spomínať na éru, kde, predstavte si, mali toľko zbytočnej energie, že vypalovali tehly, vypalovali škrydle. OK. A máme tu milión domov rodinných, z ktorých väčšina je spáleného materiálu. A to my chceme vyhadzovať. To, čo bude, hovorím, od 20 rokov, bude len spomienka, že aký luxus pravá vypálená tehla bude možno na pulte naozaj ako vzorka, muzeálny zázrak. Lebo je to aj krásny predmet a ten materiál nestarne. On vydrží 1000 rokov. Ak urobíte zelenú strechu, tak len tento materiál je ideálny na to, aby nasával vodu, keď prší. Pod tými rastlinkami, ktoré dáte v poslednej vrstve, je polmetrová vrstva drte zo škrydiel a z tehál.
A tá je schopná nasať úžasné množstvo vody, jednak chladiť váš dom v lete, v zime ho zateplovať a zároveň zadržiavať vodu, ktorá naozaj je čoraz vzácnejšia. Toto dodnes nebolo, ten priemysel toho drtenia týchto odpadov, alebo znovu použitia, lebo najmä tehly sa samozrejme dajú znovu použiť, ten nebol rozvinutý, pretože keď je 7 eur za skladku, no tak šláhnime to na skladku. A vy teraz hovoríte, že sa predraží. Súkromný majiteľ, neverím, že nájdeme bežného majiteľa, ktorý má dom s 300-metrovou plochou zastavanou. Hej, to nie je bežné. Nie je bežné. Ten, ktorý má kaštiel, tak OK, ten musí potom, keby ho búral, 70% separovať. Bežný občan nemusí, nemá povinnosť separovať nič. Je to na ňom. Ale bol by hlupák, keby neseparoval. Veď aj dnes ľudia poobíjajú tehly, odložia si trámy. To aj dnes robia. Len de facto je to všetko kvázi nelegálne, lebo mali by ich vyhodiť, lebo je to odpad. To isté platí o tej zemine. Teraz prejdime, povedzme, na asfalt. Viete, asfalt tiež je materiál, ktorý keby sme recyklovali, tak my nepotrebujeme už v budúcnosti toľko ropy. My jej ani nebudeme mať. Čiže my sa zobuďme a pochopme, že napríklad zbrúsený asfalt je vynikajúci a vzácny materiál. Okamžite recyklovateľný. Doteraz bol odpad. To isté je rozdrtený betón. Rozdrtený betón je vynikajúci materiál na stavbu ciest. Keby sme boli mali tento zákon predtým, než začala stavba bratislavského obchvatu, tak by bol mohol byť oveľa lepšie postavený. Lacnejšie. Lacnejšie. A teraz sa do ňoho bohužiaľ navážal stavebný odpad, ale nenatriedený, čo ale bol trestný čin, kvôli ktorému... Co zastavili aj, no aj to bolo nejakú dobu zastavené, ale hlavne dodnes pokračuje trestné vyšetrovanie a trčia nám z neho tu i tam igelity a sáčky z mlieka z roku 5. Takže toto triedenie je absolútne pozitívne a pre toho bežného občana, áno, teraz sa zvýšia poplatky, ak by ten občan, viete, čo urobil? Zavolá bager s takou lyžicou, zavolá nákladiaky a povie, viete čo, ja potrebujem tento môj starý dom zbúrať, tak toto nakladajte a vozte to. Keď toto spraví a bude zahlcovať naďalej odpady, lebo my máme zničené skládky stavebným odpadom. Najviac sme my máme najviac, to je najväčší prúd a máme infringement, kde nás Európa upozorňuje, že vy máte celú krajinu zabordelizovanú odpadmi a na prvom mieste tam máte stavbu a na druhom mieste tam máte kuchynský odpad. Obidve je vzácna surovina, z obidvoch sme urobili, sme im dali novú šancu, zbierajú sa aj tieto kuchynské odpady. Mali k tomu predošlé vlády odpor, odkladali to, ale nakoniec dňa to bolo treba urobiť. My potrebujeme na polia vrátiť organické látky, nie len samú chémiu. A na druhej strane zastavenie tohoto prúdu odpadu, ktorým je drtený, ktorým je betón, asfalt, tehly, škridly, to bolo na najvýš potrebné. Ďakujem veľmi pekne, pán minister Jan Budaj, že ste si našli vzácny čas pre reláciu Ide o pravdu. Ďakujem ešte raz. Pekný deň.